Príslušník policajného zboru poručík Hurka riešil prípad krádeže tak precízne, že profesionálnejší prístup som ešte jak živ nezažil. No teda, Hurka. No teda. No vidíte, vážení, berte si z neho príklad. Ale. Ale áno. Šéfe, aj celú o tom môžete prečítať. Keď by boli všetci fízli takýto, vyserte si oko, váš miňo demon. Hodnotenie, čo? Hurka. Teraz to je jasné, v ktorej kategórii si skončil. Áno.